Posledný raz sa vás pýtam. Ste ochotní zaplatiť? Nie. Spustím. Už je pozdě. Odutujete? Nej nejde o groše, ale o zásadu. Chcete ma okradnúť, lebo dúfate, že sa ma nikto nezastane, čo? Zo zásady proti podvodníkom. Urážate ma, lebo sa cítite v nepráve. Chcete ma vyprovokovať, ak ma nevpustili do úradnej miestnosti. S medveďom mala teda problém slovenská televízia. O niečo neskôr sa tentoraz s oslom potrápili Julius Pántik a František Di Barbora. Sme v stredovekej Abdore, kde sa odohráva tento groteskný a iróniou naplnený dej. Točí sa okolo nezmyselného sporu osliara so zubárom. Všetci? Páni, ste v súdnej miestnosti a rážte sa podľa toho aj správať. Prosím, pristúpte bližšie. Tak čo, prišli ste sa súdiť? No. Dobre, prosím. Ale najprv malý príhovor. Ľudia sa nezhodnú a kričia. Myslia si, že majú pravdu. Nechcú sa zmieriť, pretože sa nechcú zrieť svojej pravdy. Máte ešte čas? Zmierte sa. To vám hovorím ja, mestský sudca mesta Abdery. Mier musia mať všetci. Bez mieru sa nedá... Vás to nezaujíma? Ale áno, veľmi, len som sa troška zamyslel. Prepáčte mi, vážené dámy a páni, že prerušujem trošku svojvoľne slova istotne veľmi ctihodného hlavného kňaza, lež ako arcikňaz Agatírzus Jasónovho chrámu musím latonskému kňazovi chtiac, nechtiac pripomenúť, že dnes nepotrebujeme novú vieru v človeka, lebo sa dáva prednosť somárovi pred človekom, keď človek má byť vystavený úpalu a nie osou. Stojíme nad priepasťou, pán Strobilus. A to nad priepasťou konzervativizmu za každú cenu. Vždy to začínalo uctievaním jedného osla a končilo to masovými vraždami. Poznáme tie symptómy. O to ide hlavný kňaz. O to ide v tomto procese, ktorého skutkovú podstatu mi včera v nočných hodinách roztomilým spôsobom vysvetlila pani Chloe Strutionová. Ide o to, čo je dôležitejšie, či viera v človeka, alebo viera v žaby a osla. Táto trácia mi ešte pokazí pleť. Na jeseň sa vrátim do Miletu. Zima je vraj v Abdere mimoriadne tuhá. A všade plno komárov, nerozumiem, keď je tu toľko žiab. Vidím z kúpeľa, Iris. Mám rada osliarov. Hrdo si vykračujú popri svojich osloch, spievajú si piesne a sú chudobní. Ale šťastní. Chudobní ľudia sú vždy šťastní, Iris. Nemajú nejakých starostí. Čo je s tým drobným človekom?